Dobrý deň, vážení diváci. Tentokrát prinášame súvahu týždňa za nami, ale odvysielame v rámci relácie s vami a pre vás aj rozhovor s Martinom Prebudilom, nositeľom Zlatého odznaku Kultúrno-osvetového spoločenstva Srbska. Doktor Tomáš Černák, mladý slovenský historik, bol hosťom knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, kde sa aj my teraz nachádzame, a školu Janka Čmelíka navštívili predstavitelia pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. V Nových Banovciach sa minulý víkend uskutočnil festival Sriem v srdci a polovicou mája v Bratislave bola predstavená kniha o Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Na budúci víkend v Starej Pazove bude prebiehať detská divadelná prehliadka 3x9. A sú to naše dnešné témy. Na začiatku vysielania venujeme sa školstvu. V posledný deň v tomto týždni v Slovenskú základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka navštívili predstavitelia pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Milan Kovačevič, zástupca pokrajinského tajomníka pre vzdelávanie, navštívil v piatok 3 školy v Starej Pazove. Strednú technickú a základné školy Božka Pavlkovleviča Pinkyho a Hrdinu Janka Čmelíka. Cieľom návštevy bolo, aby sa v pracovnom rozhovore porozprávalo a našlo riešenie pre aktuálne problémy vo vzdelávaní. Osnovná škola Božka Pavlković Pinky ima dosta dobro uređen prostor. Ima i onaj sprat koji je nadograđen, gde imaju problem stolarije, gde ćemo pokušati da rešimo problem školskog dvorišta i sportskog terena. V technickej škole, ako povedal, pokúsi sa čím skôr v spolupráci s predsedom staropazovskej obce Ďorďom Radinovičom riešiť problém grafitov a zároveň sa rozprával o uvádzaní nových technológií v tejto škole. Hlavnom kadrovi, koji sa školujú, sú onog trenutka kad završe školu i radno angažovani u tim radnim zonama koje se nalaze na teritoriji Nove Pazove, tako da i ministarstvo i sekretarijat podržavaju svake godine plan upisa srednjih škola koji nam dostavljaju, a to se na terenu pokazuje da je odabir kadrova i smerova vrlo funkcionalan i realan. Riaditeľ Čmelníkovej školy úvodom pripomenul predstaviteľom pokrajinského sekretariátu, že sú v tejto ustanovizni hrdí na to, že sa nachádzajú medzi prvými v Srbsku, v ktorých sa realizuje pilot projekt Elektronický denník, a považuje, že by takéto návštevy a rozhovory mohli byť aj častejšie. Dobrá a konštruktívna návšteva, vlastne jeden taký rozhovor, ktorý trval možno takú neplnú hodinku, kde sme mali príležitosť povedať všetko to, s čím sme spokojní, aj všetko to, s čím sme nie spokojní, lebo sme možno mnoho očakávali, alebo veľa sme očakávali, a na tom stojíme, na tej ceste, znamená, stojíme aj naďalej. Najviac sme sa rozprávali o projektoch, s ktorými škola konkuruje na pokrajinský sekretariat, aj od ktorých škola očakáva mnoho. Ďakujem z lokálnej samosprave, s ktorou máme výnimočnú spoluprácu, aj ktorá nám pomáha aj vo všetkom tom, čo nám je potrebné, znamená v škole, a aj v projektoch, ktorými priamo vplývame na kvalitu výučby v našej škole. Od pokrajinského sekretariatu taktiež očakávame, že projektami, ktoré nám chvália, budeme môcť dvíhať úroveň výuky v našej škole. Hovorilo sa aj o projektoch, o ktoré sa škola v posledných 2 rokoch bezúspešne uchádzala. Vytýčili sme, s čím sme konkurovali, čo sme očakávali, čo by sme z toho urobili. Aj sme dostali nejaké sľuby alebo polosľuby, že nám to bude schválené, alebo že to bude realizované už v tomto kalendárovom roku, a či bude tak, uvidíme. Čo je to, čo škola potrebuje, čiže ktoré sú projekty v otázke? Znamená, najprv, ani by som nezačal s tým najväčším, začal by som, znamená, jednoducho so zabezpečovaním vyučovacích pomôcok. Ďalej sme sa rozprávali o monografii našej škole, ktorá čaká už dva alebo tri roky prichystaná. Čaká sa, aby sme našli cez projekt niekoho, kto nám tu bude, znamená, kto nás chváli prostriedky, aby sme mali prostriedky ju vytlačiť. Aj tretí projekt, ktorý začíname tento rok, a to je projekt, ktorý robíme vždy spolu s lokálnou samosprávou staropazovskej obci, to je začiatok rekonštrukcie športovej hale Park, ktorú používajú okrem žiakov našej školy, tak aj žiaci preškolskej uzdatnosti Poletarac.
tak aj mnohé kluby, ktoré znamená tu majú tréninge, aj realizujú aj zápasy, až aj medzinárodného charakteru. Znamená, ten projekt nám neprešiel, ideme ďalej s ním. V prvej fázi bola v pláne rekonštrukcia strechy. Ďalej sú nám potrebné okna, parkeda i tak ďalej. Očakávame, že sa začne s tou halou a potom znamená o nejakú dobu znamená, že bude úplne rekonštruovaná, aby pôžitok znamená z jej používania mala najširšia staropazovská verejnosť. Znamená, nie len žiaci, ale aj všetci športovci to staré pazovia. Inak pokrajinský sekretariát formoval 8 tímov, ktoré majú do konca júna navštíviť 511 vzdelávacích ustanovizní na území autonómnej pokrajiny Vojvodina práve s účelom zmapovať situáciu v teréne. Úvodom vysielania som spomenula, že sa venujeme aj nášmu spoluobčanovi Martinovi Prebudilovi, lebo je nositeľom zlatého odznaku Kultúrno-osvetového spoločenstva Srbska. Práve za tento rok, 15. mája, bolo aj udelenie tohto odznaku. Martin, vítej v tejto relácii, teda spisovateľ, prekladateľ, kolega, novinár. Ako zažívaš toto uznanie? Ako aj každé uznanie príde, odíde, treba ďalej pokračovať v tej práci, ale je to určitá česť a hádam aj dôvera tých, čo navrhli na tento odznak. Je to Združenie spisovateľov Srbska, konkrétne jeho predseda Radomír Andrič, s ktorým zase nie len ja osobne, ale aj náš Miroslav Demák a predseda Spolku spisovateľov, slovenských spisovateľov z Bratislavy Miroslav Bielik, máme v poslednom 5-ročnom období máme vynikajúcu spoluprácu. Prakticky tá spolupráca bola prerušená v 90. rokoch, aj keď sa rozpadlo Československo, aj keď sa bývala Jugoslávia rozpadla, keď Srbsko zostalo samé a samostatné, tak bolo treba znovu nadviazovať tie kontakty a vytvárať tie mosty. Podarilo sa nám to už v roku 2015, keď vyšla na Slovensku prvá kniha po srbského básnika Dragana Jovanovice Danilova v mojom preklade. Predtým, už v 2013 roku v Slovenskom vydavateľskom centre v Banskom Petrovci vyšiel výber v preklade do srbčiny Miroslava Bielika a už v roku 2014 v októbri počas Medzinárodného beliaradského knižného vetru bola podpísaná dohoda o spolupráci medzi dvomi združeniami. Odtedy bolo viacero stretnutí tak na pôde Slovenska, ako aj v Belehrade. Výsledkom je 10 preložených kníh a najnovšie už 2 roky sa robí na veľkej antológii pod názvom Veľký pán Dunaj, podľa rovnomenej básne srbského básnika Vaska Popu, teda Veľký pán Dunaj, poézia o Dunaji, všetkých 10 krajín, podunajských krajín, od klasikov až po súčasných básnikov. A tento odznak teda aj zaväzuje, aby si pokračoval v tom, čo si doteraz robil? Hlavne ide, vravím o tie preklady a spájanie dvoch blízkych národov, dvoch blízkych literatúr. V poslednom období menej tvorím v tom zmysle, že píšem originálnu prózu, poéziu, ale hádam príde aj to na rad a treba nám dokončiť ešte niektoré preklady, napríklad do konca roka, teda do októbra, novembra, keď je znovu knižný veľtr v Belehrade a bibliotéka v Bratislave začiatkom novembra. Chceli by sme vydať Matiu Bečkoviča, výber z jeho poézie. V mojom preklade tiež Miro Demák preložil známeho srbského básnika Adama Pusluviča, tiež čiernohorského básnika Radomíra Uľareviča.
Zo Slovenska sa ďalej prekladá proza znovu Miroslava Bierika, Jana Tas Bierika, poézia. Takže dosť je tých projektov. Staré je to tá skupina ľudí, ktorá každodenne funguje, každodenne sú mailové kontakty, telefonicky a veríme, že aj tento rok bude dosť úspešný. Už teraz 1. júna sa v Indii, susednej obci, zorganizuje druhý tzv. Poet Fest, v rámci ktorého budú zúčastnené aj tieto podunajské krajiny a bude vlastne to kolokvium venované rieke Dunaj a poézii o Dunaji. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, gratulujem k uznaniu a želám zdarnú prácu aj naďalej, teda keď ide o tvorbu, ale aj o preklady. Ďakujem aj. Thank you.
Doktor Tomáš Černák, mladý historik a spisovateľ zo Slovenska, bol hosťom ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. A práve tu sa aj my porozprávame s ním, práve preto, lebo prichádza do Starej Pazovy poprvýkrát, ale vy, pán Černák, máte veľmi blízko k srbskému futbalu. Najprv by som chcela, aby sme sa venovali dejinám, ktoré vy skúmate. Najmä teda ten rok 68, keď bol ten taký prelomný rok pre Československo. A neviem, koľko poznáte, v srbskom filme máme aj film Klamlivé leto 68, kde sa práve stáva, že sa hlavný hrdina zamiluje do osoby, ktorá prichádza z Československa, ktorá potom musí súrne bežať domov. Poznáte ten film? Raz som ho videl, ale už to je už to nejaké roky, ale samozrejme viem, o čom je. Práve teraz som si na ten film spomenula. Čo vás to najmä zaujíma, keď ide o dejiny? Najmä teda Gustav Husák a Alexander Dubček, to obdobie? Ja sa zaoberám v podstate slovenskými a v istej súvislosti aj československými dejinami celého 20. storočia, ale hlavne ide o obdobie komunistického režimu. To znamená roky 48 až 89. Napísal som o Gustavovi Husákovi dve knihy, takže zaoberám sa aj postavami toho komunistického hnutia. A ako moje hobby sú, to ste už spomenuli, sú dejiny futbalu. A takisto myslím si, že mám také menšie hobby, to je práve dejiny, či už Srbska, alebo bývalej Jugoslávie. Možno by sme skrátka mohli porovnať Husáka a Dubčeka, čo ste vy vlastne zistili v tých vašich výskumoch? Boli to úplne rozdielne osobnosti, aj povahovo, aj čo sa týka politickej činnosti. Husák bol naozaj človek, ktorý žil 24 hodín denne politikou, bol to tvrdý a nekompromisný človek a politik, kým Dubček bol prototypom takého ľudového tribúna, ľudového politika, ktorý síce nemal až také štátnické vlohy ako napríklad Husák, ale vedel si získať ľudí, vedel si získať obyvateľstvo a práve preto sa stal tak veľmi populárnym v roku 68. Sú to roky vlastne, keď prichádza k určitým si politickým stykom medzi Československom a vtedajšou socialistickou federatívnou republikou Jugosláviou. Áno, ono tie kontakty a styky boli veľmi intenzívne už krátko po druhej svetovej vojne. Na Slovensku pôsobila spoločnosť priateľov Jugoslávie, kde sa angažoval práve Gustav Husák. Avšak po roztržke Tita so Stalinom sa toto jednoducho skončilo. Československo bolo nútené nasledovať sovietský príklad a jednoducho tie kontakty s Jugosláviou sa prerušili. A práve rok 1968 bol tým rokom, kedy sa znovu naštartovali a obnovili tieto veľmi srdečné vzťahy. Práve vtedy prišiel aj Tito do Československa. A opäť sa nadväzovali kontakty, či už priamo srbsko-slovenské, alebo československo-jugoslovanské. A boli to veľmi srdečné kontakty. A kde je váš prvý kontakt so srbskou Červenou hviezdou? Ja Crvenej zväzde fandím už od malička, v podstate odvtedy, ako v roku 1991 vyhrala pohár európskych majstrov, čo bol obrovský úspech. Myslím si, nielen pre Srbsko, ale pre celú bývalú Jugosláviu a vôbec pre celý ten slovanský svet. Veľmi intenzívne sme to vnímali aj my na Slovensku. No a odtedy v podstate fandím Červenej hviezde a pokiaľ mi to čas dovolí, tak aj prídem sa pozrieť na futbal do Belehradu. Počula som informáciu, že patríte medzi tých, ktorí asi pozreli najviac futbalových zápasov Červenej hviezdy, alebo? Čo sa týka posledného roka a účinkovania Červenej hviezdy v Európskej lige, tak asi áno, lebo som bol, myslím, na každom jednom zápase Červenej zväzdy v Európskej lige. Pobyt v Pazove poprvýkrát, veríme, že nie aj poslednýkrát, lebo je stará Pazova má dosť toho spoločného so Slovenskom, ale aj s futbalom, teda aj jedno pekné výročie Slovana a jednoty nás na nejaký spôsob spája. Áno, takisto ako jednota Pazova, aj Slovan Bratislava bude oslavovať budúci rok 100 rokov od založenia. A ma veľmi teší, že medzi Bratislavským futbalovým zväzom a Starou Pazovou sú veľmi intenzívne až priateľské kontakty, na čo má zásluhu najmä Goran Jovič. A práve vďaka Goranovi Jovičovi som aj dnes tu. A je mi veľkou cťou, že som mohol prísť do Pazovy a vždy sa sem veľmi rád vrátim. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a verím, že bude príležitosti na to stretnutie buď v ten jubilujúci rok pre tieto dva futbalové kluby, ktoré sme pred chvíľou spomenuli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Cítil som sa tu veľmi priateľsky a veľmi príjemne. Rád sa sem vrátim.
Po literatúre a dejinách venujeme sa trochu aj turistike a gastronómii. Práve v dňoch minulého víkendu v Nových Banovciach bolo podujatie Striem v srdci. Gastronomicko-turistické podujatie, ktoré vyvolalo veľký záujem tak návštevníkov, ako aj samotných účastníkov. Spievalo sa, tancovalo, jedlo a pilo. Práve tak, ako to býva v Strieme. Veľký počet návštevníkov v centre Nových Banoviec mal pôžitok z toho, čo sa v Strieme ponúka. Podujatie zoskupilo aj veľký počet účastníkov, ktorí vykladali, ponúkali a predávali svoj tovar, čiže koláče, ručné práce, ozdoby. Perla Boľovce robí tradíciu slovenských výšivkov, slovenských koláčov. Máme veľmi veľkú tradíciu počal od výšivkov, čo naše mamike voľa kedy robili, pa sa prenašali z kolena na koleno. Naše mame robia, členovia udruženia Perla Boľovci isto to vyšívajú, trukujú. Pa posle máme toto kaj našu tradíciu rejteša s makom, domáci kulem, šunka, slanina domáca, babka, tátoka, naprimer, čo je v slovenskom kroji. Nachádzame sa jednej opštine Surčin na obale Save, na otičkom sele Biser. Združenie pazovských žien prvýkrát sa zúčastňuje v Banovcách. Veľmi je tu pekne, príjemne, veľa účastníkov je to. My sa zúčastňujeme s našma výrobkama, ručnými prácami a rôznorodými koláčami. Špeciálnymi hostmi v tomto roku boli predstavitelia obce Zvečan z Kosova a Metochie, ktorých starosta Vučina Jankovič podujatie aj otvoril spolu s predsedom obce Stará Pazova Georgom Radinovičom. Predtým otvorili spoločnú výstavu výtvarných umelcov z obcí Stará Pazova a Zvečan. Okrem hostujúceho chóru a folklórnych skupín, návštevníkov svojou piesňou pobavili Andželka Govedarevič, Sania Uzelac zo skupiny Odžila a Dragica Radostavlevič Takana. Patronom podujatia bola obec Stará Pazova a veľký počet spokojných návštevníkov len svedčí o tom, že sa v turistike najlepšie môže predať zážitok. Thank you.
Literatúra a dejiny v tomto vysielaní, ale aj divadlo s ohľadom na to, že na budúci víkend Stará Pazova bude hostiteľkou detskej divadelnej prehliadky 3x10. A o tom, čo nás v tomto roku očakáva, porozprávame sa s koordinátorkou tohto festivalu, Miruškou Košišovou. Miruška, vítej vo vysielaní a povedz mi, prípravy sú už pri konci, alebo ako to beží? Musia byť pri konci, keď o necelý týždeň už sa znovu začne divadelný sviatok, najmä pre tých najmenších, ale aj pre všetkých milovníkov divadla, lebo od 1. do 3. júna v Starej Pazove beží prehliadka detskej divadelnej tvorby vojvodinských Slovákov, teda detských divadiel. A môžeme sa pochváliť, že aj teraz máme pozoruhodný počet účastníkov, cez 250, budeme mať 13 predstavení na repertoári, 10 súťažiacich a 3 hosťujúce. A postarali sme sa, aby aj táto 25. prehliadka všetkým tým, ktorí zavítajú do Starej Pazovy, ale aj Staropazovčanom, zostala v peknej spomienke. Da, je toto pekné jubileum, možno to aj tak povedať. Kedy sa to začína a čo by sme možno mohli navrhnúť divákom, aby si pozreli, alebo aby sledovali všetko, čo sa deje počas prehliadky? Ja navrhujem, aby sledovali všetko. A prehliadka sa začína piatok 1. júna o 14. hodine v Staropazovskej divadelnej sieni, a to vystúpením profesionálneho divadla, Slovenského vojvodinského divadla, s predstavením, detským predstavením Tilda. Veľmi zaujímavé predstavenie a preto pozývam všetkých Staropazovčanov, aby prišli už na samotné otvorenie. A potom sa v prvý festivalový deň budú striedať Staropazovčania, Kovačičania a Vojlovičania. Prehliadka pokračuje v sobotu 2. júna už od 10. hodiny a dovolím si trošku si pomôcť, aby som eventuálne na niekoho nezabudla. Teda vystúpia Selenčania, Padinčania a malí ochotníci z Bieleho Blata a tiež z Kysáču. Medzičasom tiež aj v ten druhý festivalový deň, ale aj tretí, keď spomenieme ostatných účastníkov, budeme mať príležitosť aj sledovať detské, totiž divadelné dielne pre tých najmenších, ale aj pre ich pedagógov, ktoré prichystá náš známy režisér Ján Čáni z Bárskeho Petrovca. A potom, ako som spomenula, v ten tretí festivalový deň, ktorý sa začne od 14. hodiny, vystúpi ešte ochotníci z Pivnice a z Bárskeho Petrovca. Keď ide o hosťujúce predstavenie, jedno sme teda už spomenuli, profesionálov z Bárskeho Petrovca, a v nedeľu, v ten ostatný deň, vlastne v sobotu, ešte ďalší hosťujúci súbor, členovia divadelného súboru zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí nacvičovali divadelné predstavenie po srbsky s profesorom Savom Ďurdevičom. A v tretí deň pred uzatvorenie vystúpia aj víťazi pokrajinskej detskej divadelnej prehliadke Májové hry. Sú to najmenší ochotníci divadla Stevan Sremac z Crvenky. Tešíme sa aj na ich vystúpenie. Normálne okolo 19. hodine predpokladáme, že to bude uzavrieme brány divadelnej krajiny, a verím, že sa mnohí budú tešiť a verím, že si zo sebou domov odnesú krásne spomienky tohto roku zo Starej Pazovy. Keď ide o sprievodné podujatia, čo ešte chystáte pre účastníkov? Ako aj vždy, snažíme sa, aby to predovšetkým nádvorie v tej našej divadelnej krajine bolo také lákavé pre deti. Ponúkneme im rôznorodé hry, druhý zábav, face painting, ktorý je veľmi obľúbený medzi deťmi. Spomenula som tie divadelné dielne a celé nádvorie vlastne bude v tom divadelnom ovzduši. A budeme sa tiež snažiť všetko to koncipovať tak, aby na tom nádvorí si deti mohli zabezpečiť aj nejaké to osvieženie. V zmysle, že naše ženy zo Združenia pazovských žien budú chystať pazovské tam špeciality, ktoré si deti budú môcť zadovážiť. Bude tam zmrzlina sprístupnená deťom. A chceme sa vlastne vyhnúť tým pádom, aby sa nám deti roztrusili po meste. Vlastne, aby všetci boli tam a naozaj, aby tá festivalová atmosféra žila od začiatku do konca.
Nevystanie ani prezentácia kníh? Nevystanie ani prezentácia Slovenského vydavateľského centra. Áno, máte pravdu, v tom nám pomôže Mária Vršková. Ona to aj vlani urobila na taký krásny, kreatívny spôsob. Aj tomu sa tešíme tohto roku. A no, ešte mnoho toho bude na tomto divadelnom festivale. Každý, ktorý príde, nech si príde pokúsok toho, čo sa mu páči. Vstup pre všetkých divákov je vlastne voľný, tak? Áno, vstup je voľný, všetci sú vítaní a chceme pozvať naozaj všetkých staropazovčanov, aby prišli podporiť tých najmenších divadelníkov, budú mať z toho radosť a o rok prídu zasa do Starej Pazovy. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujem ja za pozvanie. V rámci relácie Hrad prepevný venujeme sa prezentácii knihy Slovenská evanjelická cirkev augsburského vyznania v Srbsku, lebo práve v dňoch, keď na Slovensku prebiehali dni Starej Pazovy v Bratislave, teda toto podujatie, ktoré sa poprvýkrát uskutočnilo, v Bratislave pobudla aj delegácia Slovenskej cirkvi zo Starej Pazovy a pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová prezentovala túto publikáciu. Zhoda okolností, že teda sa to nejak ako mohlo zaradiť aj do tých dní Pazovy v Bratislave. Áno, celkom náhodne sa to takto stalo a ja sa teším a najprv gratulujem staropazovčanom, že ste takúto organizáciu tam mali a že je to veľmi veľká vec byť v centre starého mesta v Bratislave. A nejako sa to náhodou celkom zakomponovalo, že sme aj my si naplánovali prezentáciu tejto knihy, keďže sme vlastne nakoniec mali dve prezentácie. To nás vlastne nejako tak časovo namontovalo. Znamená, najprv sme predstavili knihu v nedeľu vo Veľkom kostole v Bratislave. Je to naozaj krásny objekt, ktorý sám po sebe si zobudza v človekovi taký krásny až strašný pocit taký z takej úcty a vážnosti voči tomu objektu, ktorým sme sa aj my ako študenti stretávali a chodili každú nedeľu na služby. A teraz sme boli akoby tak z druhej strany, teda pred nejako pred oltárom, kde sme vlastne hovorili o tomto našom celocirkevnom veľkom diele, teda o tejto knihy. Bolo to poprvýkrát vlastne, áno, že kniha bola prezentovaná mimo Srbska. Toto bolo poprvýkrát a naozaj mimo Srbska. Teda z ohľadom, že ja pôsobím v Chorvátsku, nemôžem povedať, že sme tam prezentovali, takže áno, prvýkrát. A práve v našej, tak to povieme, vlasti v podstate, teda na Slovensku, kde bolo prítomných niečo vyše 100 ľudí. A vlastne to boli mnohí z mnohých významných inštitúcií alebo z rôznych fakult, odborov, ktorých takáto oblasť zaujíma. Bolo tam aj našich aj staropazovčanov, aj vôbec Slovákov z Dolnej zemi, ktorí sa prišli na to pozrieť, ktorí si potom aj knihu zabezpečili a verím, že si ju doma aj listujú. To, čo pre mňa bolo také veľmi milé, je, že po tej prezentácii ku mne pristúpila jedna pani a povedala, že ona je dcéra Ivana Vereša. Teda Adam Vereš, ktorý napísal prvú knihu o evanjelickej cirkvi na Dolnej zemi, mal niekoľko detí a jeden zo synov pôsobil pozdejšie v Starej Pazove, Vladimír Vereš. A druhý syn tiež bol farár, Ivan Vereš, a on krátko pôsobil v Iloku po otcovi a potom po vojne odišiel na Slovensko, teda do Bratislavy, a tam sú teraz jeho deti. Takže jeho dcéra, teda vnúčka Adama Vereša, bola na tejto prezentácii a ja som ju poznala podľa nosa, lebo keď som sa na ňu pozrela, tak mi naozaj pripomenula tak z boku ten obraz, ktorý máme aj v našej knihe, aj v tej prvej publikácii, kde vidíme Adama Vereša, ako vyzerá. Tak by to bolo také milé, také spojivo. A tiež pre mňa bolo veľmi významné to, že tí mnohí spolupracovníci, ktorí s nami pracovali na tejto knihe a boli zo Slovenska, všetci sa zišli tam,
teda aj docent Mojmir Benža, docent alebo doktor Juraj Majo, boli tam recenzenti Jaroslav Čukan, proste ľudia, tým ľudí, s ktorými sme sa iba cez telefón počuli, rokami dopisovali, teraz sme sa stretli aj s niektorými po mnohých rokoch tvárov v tvára na takomto krásnom meste a dokonca mi pozdejšie písali, že toto bolo také veľkolepé, že aj v ich celom pôsobení, celoživotnom, ktorý niektorí z nich napísali kopu kníh na rozdiel od kohokoľvek z nás v našej cirkvi, pre nich toto bol vrchol tiež, lebo bolo to v tom najväčšom kostole v Bratislave. Zajtra deň potom v pondelok sme mali tiež jedno predstavenie knihy medzi evangelickými farármi. Bola to všeobecná pastorálna konferencia, ktorú každoročne zvoláva generálny biskup. A teda to bola druhá potom už prezentácia. Ona vlastne nás položila do toho termínu, že by sme vlastne v ten víkend boli na Slovensku aj my, zhodou okolností, kedy aj Pazovčania boli. A teda tam bolo prítomných vyše 100 evangelických farárov z celého Slovenska a pre nich to tiež myslím, že bolo významné. Oni majú tiež svoje publikácie v rámci seniorátu, ale toto im tak možno dalo trošku ideu, že možno by oni ako celá cirkev mohli urobiť nejakú podobnú publikáciu, spracovať dejiny svojich cirkevných zborov a bolo nám milé vidieť aj niektorých našich spolužiakov a vlastne predstaviť takto aj širšie našu knihu. Keď vás takto počúvam, tak rozmýšľam, že ktoré tu rodiny farárovské pôsobili, teda nejako tá Pazova a evangelická cirkev stále sa zdá, že Pazova bola na nejaký spôsob popredná a že mala významných ľudí, teda tak pán biskup Vereš, rodina Hurbanová a teraz aj rodina Feldiová, teda napriek tomu, že pôsobíte v Solianoch pre ceste, môžeme vás... Čiže ste staropazovská farárka, takže nejako rozmýšľam v tom zmysle, že vás aj samé miesto, kde pôsobíte spolu s manželom, nejako zavezuje k takýmto veciam. Zažívate to možno tak? Viete čo, ja by som sa ešte nekladla ani nedovolila druhým klásť nás na istú roveň s takýmito významnými osobnosťami, ale určite, že my chceme skackať za nimi, ak smie sa takto vyjadriť. Kráčate tou cestou. Snažíme sa možno pozdvihnúť aj vôbec úroveň svojho zboru, ak sa dá aj niečo širšie. Samozrejme je to veľmi ťažko vidieť, kde všetko môžeš vlastne pôsobiť a najmä ak poznáš reálne svoje kvality, že možno nemáš, alebo nemáš na to, alebo si skromný a bojíš sa, alebo nemáš odvahu. My sme urobili tento odvážny krok, že sme sa pustili do tejto publikácie, bola to náročná cesta. Aj kvôli rodinným záležitostiam, že sme boli mali, že sme začínali ako rodina, že sme medzičasom dostali dve deti, aj to určite pôsobilo na to, že sa príprava publikácie roztiahla. Ale ja tak vnímam ako veľmi dôležitý faktor v tej celej práci to, že sme motivovali farárov. V tomto prípade to museli byť farári, ktorí písali svoje príspevky. A určite nebolo ľahké ich vyťahnuť z ich rôznych povinností. My poznáme tie povinnosti tiež, lebo to isté robíme. Vyťahnuť ich z toho, aby písali tieto príspevky. A to bola možno tá najťažšia časť v tomto diele, ale som ráda, že je to za nami. Zateraz nemám v pláne nič také veľké, ale som veľmi sa teším, že sme to všetci ako tým dotiahli do konca, znamená spolu s biskupom, seniormi a každým jedným farárom, či tým, ktorí pôsobili vtedy, alebo aj týmito, čo medzičasom poskončievali fakultu a pridali sa nám. Takže to je dielo všetkých nás. Niekto možno trošku viac bol iniciátor, alebo robil na tom viacej, ale no, niekto iný zase v niečom druhom robí viacej. Teda prezentácia tejto knihy na Slovensku sa uskutočnila. Či sú možno ďalšie plány na prezentáciu buď v Chorvátsku alebo niekde inde, kde je evangelická cirkev? Spontáne to sa ukáže ešte svojim časom. Toto sme teraz veľmi čerství po tejto veľkej veci a ešte žijeme z tých dojmov a máme zase iné veci, ktoré sme možno kvôli tomu trošku zanedbali, takže verím, že čas ukáže svoje. Sú tu ešte Spojené štáty americké, ak smiem takto povedať, možno by to bol taký nejaký pik, na ktorý by som ešte išla. A uvidíme zase, čas ukáže svoje.
Okrem toho, že ste robili túto publikáciu, teda zostavovali, vy ste sa zároveň prejavili aj ako prekladateľka s ohľadom na to, že práve v nedeľu večer, teda na Pazovskej fare, budeme mať ešte jedno zaujímavé podujatie a vzácnych hostí. Áno, uvítame pána generálneho biskupa zo Slovenska. Je to docent, doktor Miloš Klátik. On pôsobí na Evangelickej bohosloveckej fakulte tiež a bol aj našim profesorom, aj pána Farárovým, aj môjim. A teda pri jednej návšteve v Evangelickej cirkvi v Chorvátsku s mojim šéfom, biskupom, sa tak rozprával, že ja mám také knihy, ktoré by nebolo zle preložiť do chorvačtiny. A normálne, že nie som ja tu prišla ako taká osoba, ktorej sa mohla zadať taká úloha, takže Prvý moment bolo, že prekladám knihu do chorvačtiny. Preložila som 16 strán a potom ma volali, že ale vlastne srbčina nám je dôležitejšia. Takže sa stalo, že aj jeden, aj druhý jazyk. A teda deň predtým, teda 26. mája, budeme prezentovať chorvátsku variantu tejto podobnej publikácie v mojom cirkevnom zbore Soľanoch. Aj pán generálny biskup tam bude prítomný, predstaví ju verejnosti a deň potom, znamená 27., teda v nedeľu, tu na Starej Pazove, na Starej Fare o 19. hodine, všetci sú vítani prísť, vypočuť si knihu. V srbčine ešte nemáme vytlačenú, chýba nám ešte jeden recenzenčný posudok, takže čakáme ešte týždeň, dva, ale keďže je pán biskup tu na, už v našich krajoch, my knihu odprezentujeme a kto bude chcieť mať záujem, môže si kúpiť eventuálne túto chorvátsku verziu a znamená potom pozdejšie o 2-3 týždňa aj srbský preklad. Ale on už je zakončený. Slovenčine myslím, že vôbec nebude možnosť kúpiť. Pán generálny biskup, ja neviem, či ešte má ten originál, lebo to tiež išlo veľmi rýchlo u nich, už niekoľko vydaní. To je kniha, v originále sa volá Cestou nádeje. On vlastne vydal také tri čísla, cestou viery a cestou nádeje. Tak očakáva sa nejako, že aj cestou lásky bude v perspektíve, keďže je to z listu apoštola Pavla Korinským, napríklad 13. kapitol píše, teraz zostáva viera, nádej, láska. Tak keď už pán biskup začal tlačiť cestou nádeje, cestou viery, tak očakávame aj cestou lásky, že bude. Ale zatiaľ znamená, v srbčine budeme mať preklad cestou nádeje. Je to veľmi významné dielo, najmä preto, že my žijeme tu na ako Slováci medzi Srbmi napríklad, v tomto sme kontexte. A my stále hovoríme o Hurbanovcoch, o Hodžovi, Štúrovi, naše inštitúcie, spolky majú tie pomene, o Štefánikovi tiež hovoríme. A Srbi možno ani nevedia, kto sú tí ľudia. Ak odídeme napríklad na internete, známa encyklopédia, Wikipédia, možno dokonca životopisy týchto ľudí ani nie sú v srbčine. Takže teraz to bude tejto publikácia, možno potom aj v tej Wikipédii môžeme dať, tieto najvýznamnejšie osobnosti a vôbec Luterová reformácia. Ako sa reformácia začala, ako sa šírila na povedzme hornej zemi, teda ako sa šírila aj vôbec zakladala Evangelická cirkev na Slovensku a potom vieme aj sami svoje dejiny, lebo my píšeme aj v tejto, ja teraz vyjadrím sa mojej knihy, no v knihy, ktorú Evangelická cirkev vydala, hovoríme o tom, ako prišli Slováci na dolnú zem a to je posledných 250, eventuálne už pomaly 300 rokov, ale čo bolo predtým, ak naša cirkev má 500, ako sme sa my Slováci stali evanjelikmi. Takže v tejto Klátikovej publikácii vlastne máme odpovede na tie otázky, ako sa to zakladalo tam na Slovensku a potom vlastne máme celý obraz. Takže odporúčam vrelo prísť na prezentáciu a potom pozdejšie možno aj zabezpečiť si túto publikáciu. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. My sa v každom prípade pokúsime už na budúci týždeň v rámci tejto relácie odvysielať záber z tejto prezentácie, ale urobiť aj rozhovor s generálnym pánom biskupom Milošom Klátikom.
Koniec mája prináša početné udalosti a máj vlastne znamená aj koniec jedného obdobia, najmä pre malých a veľkých maturantov. My sa tešíme s vami už na to nové stretnutie, lebo nekončíme žiadne obdobie, končíme iba jedno vysielanie, ktoré sme nahrávali v Staropazovskej ľudovej knižnici. Do nasledovného stretnutia prajeme vám všetko dobré. Dovidenia.